Krásnu a pohodovú sobotu, milí televízni diváci, vitajte opäť v našej a vašej obľúbenej relácii Oslávenec, kde každý druhý týždeň prajeme na želanie. Aj tentokrát to tak bude, pretože tu máme mesiac máj, kde je maj lásky čas. No a práve preto nám môžete aj vy písať ešte stále na mesiac mája, a to keď budeme tu opäť s vami o 2 týždne na tejto adrese, ktorú práve vidíte dole v podvale. Stačí, ak nám napíšete na Facebook vaše želania pre vašich blízkych, ale prosím vás pekne, dodržte tieto informácie. Musí tam byť meno, dátum, vek a od koho to želanie je. Tieto 4 informácie musíte dodržať, aby sme vedeli, pre koho a od koho to želanie je, hlavne koľko má rokov a kedy bude mať ten dotyčný oslávenec ten vek. Tak, toto úvodné informácie máme za sebou. No a ako som spomínal, že je mesiac máj a maj lásky čas, tak aj takto chce teraz pozdraviť pani Rozália Žigová do Plzne k výročiu 20 rokov spoločného života. Tak pozdravujeme do Plzne. Nenapísala komu? Ale samozrejme pozdravujeme teda do tej Plzne k tomu 20 rokov spoločného života. No a my poďme potom aj na tie samotné želania od vás, ktoré ste nám písali. No a my teda začneme pánom Rastislavom Klemparom, ktorý 3.5. oslavuje 34 rokov. Želanie má od Kristiána Klempara a praje mu: všetko najlepšie, veľa chľastu, nemyslím lieko vo fľaške z plastu. Myslím tým niečo tvrdé a nech sa len na tvoje zdravie pije. Všetko najlepšie k narodeninám. Tak to bolo také dosť tvrdé želanie, ale samozrejme k narodeninám sa vždy aj pije. No a nie teda mlieko, ale ako to v tom želaní vlastne aj je, nejaký tvrdý chlast. Tak všetko najlepšie pánovi Rastislavovi Klemparovi. No a my poďme sa posunúť ďalej na dátum 24.5. a bude oslavovať Barbora Kroščenová 15 rokov. Želanie má od Tatiany Gabčovej, ktorú pozdravujeme. Takisto pozdravujeme aj Barboru a Táňa, jej kamarátka, praje jej: nech máš život ako sen, užívaj si každý deň, od starosti žiadne vrásky, v každej chvíli veľa lásky, veľa zdravia, šťastička, praje tvoja kamoška. Tak všetko najlepšie Barboru pozdravujeme a veľa, veľa zdravíčka. Poďme ďalej, teraz by sa mal pripraviť pán Martin Bango a Adam Klempar. Tak poďme na Martina Banga, ktorý dňa 10.5. oslavuje 37 rokov. Želanie má od svojej manželky, nenapísali ste meno, ale má od manželky a praje jej, praje mu: prajem ti veľa pohody, šťastné náhody, žiadne nehody, významné dohody, úžasné príhody, duchovné hody, partnerské zhody a ďalšie výhody. Veľa zdravíčka, šťastia a lásky, praje manželka. Tak všetko najlepšie pánovi Martinovi Bangovi, 10.5. oslavuje 37 rokov, tak všetko najlepšie k narodeninám. Poďme ďalej, ako som spomínal, že sa má pripraviť Adam Klempar. Znie to také dospelejšie meno, ale má 27.5. 4 roky. A má to od Davida Klempara a praje mu to. Praje mu toto: dnes si opäť o rok starší, teší sa s tebou celý dom. Prajeme ti veľa lásky, aby si bol šťastný v ňom. Veľa šťastia a zdravia. Praje David Klempar. Tak všetko najlepšie pána Adamovi k tým 4 rokom praje aj televízia Rebel. No, poďme mi ale ďalej. A opäť pripomínam, že dole v podvale takto nám môžete napísať sem k nám a opäť dodržte tie informácie, ktoré som spomínal na začiatku, že musí tam byť meno, vek, dátum a od koho to želanie vlastne bude. No a my v tejto chvíli ideme opäť pozdraviť pani Ivetu Jablonskú, ktorá je vernou fanúšičkou tejto relácie a poprosila nás o želanie pre svoju sestru Jarmilu Mirgovú, ktorá dňa 31.5. oslavuje 52 rokov. A praje jej toto: nepozeraj z piatky, teš sa z krásnej 52-ky, veď život rýchlo letí ako šíp, ako ho najlepšie prežiť nevie nik. Nech spomienky z mladosti sa k tebe vrátia a všetky zlé sa stratia. Všetko naj. Tak všetko najlepšie prajeme pani Jarmile Mirgovej k tým jej 52 narodeninám. Všetko najlepšie.
Poďme mi ďalej, pani Beata Pušková oslávi 8.5. svoje 36. narodeniny. Želanie má od Brigity Oračkovej, ktorú takisto pozdravujeme a teraz bude dávať až pre troch oslávencov, tak poďme na toho prvého a tou prvou je pani Beata, ktorá oslavuje teda tých 36 rokov. 36 ruží darovať ti chcem, aby si šťastie a lásku našla len v budúcich rokoch žitia. Ku krásnemu sviatku prajem všetko najlepšie. Tak všetko najlepšie k tým narodeninám. No a my poďme samozrejme teraz do Anglicka. A bude oslavovať Paľko Dunka 16 rokov a to 14.5. Želanie má, ako som spomínal, od Brigity Oračkovej a praje mu toto. Dnes krásny sviatok máš, už 16 rokov život spoznávaš. Prajem ti zdravie, šťastie, lásku a vždy dobrú náladu. Tak všetko najlepšie aj Paľkovi Dunkovi k 16. narodeninám. Poďme ďalej, pretože Brigita pokračuje a pokračuje pre teraz pre asi staršieho, možno otca Paľa Dunku, ktorý dňa 26.5. oslávi 39 rokov. 39 rokov, krásny vek, užiť si ho treba, lebo čas je neúprosný, ukrája ti z tela. Prajem telu zdravie, ruke pevný stisk, pokoj do srdca i nejaký ten zisk. Všetko najlepšie k narodeninám. Tak to boli krásne želania od Brigity Oračkovej, no a my poďme ďalej teraz na Martinu Gabčovú, ktorá opäť teraz dáva tri želania. Prvou z nich je Lívia Závadská, ktorá oslavuje 4.5. svoje narodeniny. Hádam ti je celkom jasné, že ti želám všetko krásne. Veľa zdravíčka, šťastička, sladké bosky od manžela na líčka. Všetko naj, veď si naj. Tak všetko najlepšie aj Lívii, tým narodeninám, ktoré mala 4.5. Martina Gabčová opäť pokračuje a to pre svoju netier Adrianu Gabčovú, ktorá dňa 4.5. takisto oslávila 14 rokov. Blahoželám ti sviatku, ktorý dnes máš. Spory, zlobu a hádky nech nikdy nespoznáš. Mám ťa rada a všetko najlepšie k narodeninám. Tak opäť všetko najlepšie k narodeninám. Teraz bude mať pre svojho synovca Davida Gabča, ktorý dňa 8.5. oslávil 7 rokov. Vezmeme si pero zlaté, nakreslíme srdiečko, aby každý v svete vedel, že si naše slniečko. Dnes máš svoj sviatok, tak ti prajeme všetko najlepšie k narodeninám. Krásne želanie a takisto si môžete aj vy vziať pero zlaté a napísať nám sem k nám do našej relácie. Oslavenec. Poďme ďalej, dcera Beata, ktorá samozrejme aj mala teraz narodeniny, praje teraz pre zmenu svojej mame Margite Kroščenovej, ktorá dňa 5.5. oslavila 58 rokov. Tak ti prajem na tvoj sviatok veľa dobrých kamarátok, ešte lepších milovníkov, plný stolík štamprlíkov. Uži si to, jak sa patrí, smej sa za dve, pí aj za tri. Tak všetko najlepšie Margite k tým 58. narodeninám a pozdravujeme. Ďalej, Agátka Mirgová 24.5. oslávi 18 rokov. Od mami Renáty Mirgovej má toto želanie. Dnes krásny sviatok máš, už 18 rokov život spoznávaš. Život ti dal to, čo posiel dať ti mal. Ako rúža pekne kvitne, tak nech kvitne tvoj život. Nech ti šťastie s láskou svieti, nech ti žičí osud tvoj. Všetko najlepšie k dospelosti praje tvoja mama Renáta Mirgová. Tak všetko najlepšie prajeme k tej dospelosti, 18 rokov, krásny vek, ešte ďalej, aby bol krajší, tak ako z rúže kvet. Ako sa aj v tom želaní píše? No a písať sa v želaní bude ďalej, a to od dcery Alžbetky pre svojho otca Dušana Gábora, ktorý dňa 5.5. oslávi 50 rokov. Maj vždy šťastia celé hory, zdravia ako vody v mori. Nech ti toľko lásky patrí, koľko majú štítov Tatry. Všetko najlepšie, otci, k tvojim 50. jubilejným narodeninám. Všetko najlepšie a pozdravujeme. Posledné želania bude dávať Lucka Čonková, najprv svojej mame a potom svojej babke. Mama Irena oslavuje 61 rokov a babka Emília oslavuje 83 rokov.
v ten istý deň, a to 3.5. Nech vám tento deň dá úsmev a radosť len. Nech vám každý ďalší rok dá šťastný krok. Nech vaša duša a srdce rastie. Nech vám dá Boh lásku, pohodu a zdravie. Všetko najlepšie, mám vás veľmi rada. Tak všetko najlepšie k tým narodeninám, 61. a 83. narodeninám. Pani Ľudsku Čonkov pozdravujeme a takisto aj oslávenkyne. No a my nesmieme zabudnúť ani na meninových oslávencov v tomto mesiaci máj. Je ich tentokrát 30, pretože prvého sa neoslavovalo žiadny meninový oslávenec. Tak poďme od 2. do 31. oslavujú títo ľudia. Žigmund, Galina, Timea, Florian, Lesia, Lesana, Hermína, Monika, Ingrida, Roland, Viktória, Blažena, Pankrác, Servác, Bonifác, Sofia, Svetozár, Aneta, Viola, Gertruda, Bernard, Zina, Julia, Želmíra, Ela, Urban, Dušan, Iveta, William a Vilma, Ferdinand, Petronela. Tak všetko najlepšie aj k meninám. K narodeninám, ale aj k meninám. A to aj opäť o 2 týždne, milí televízni diváci. Nás môžete sledovať a samozrejme preto, aby ste nás sledovali, musíte nám dať vedieť do tejto relácie, takže nám nenapíšete na Facebook tie vaše želania. Darujte peknú kyticu, alebo darujte pekné želanie od srdca a televízia Rebel X s radosťou pre vás odvysiela. Tak sa vidíme opäť o 2 týždne, majte sa krásne, majte ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia.